I was chosen by God. Takže zdravím všetky momenty, ktoré sa vydajú za koňom alebo opačne. A vítam vás u 13. časti na hru Far Cry 5. V minulej časti sme spravili dve stanoviska a následne vedľajšák, ktorý stál za úplný kokot. No nestál za úplný kokot, ale ja som stál v tom vedľajšáku za úplný kokot. To je jedno proste. V dnešnej dobe ďalšie dve stanoviska. A uvidíme, ako to pôjde. Možno stihneme ešte niečo ďalšie a... Boomer, poď. No poď, hochu. Kľuku jedna ušata. Označuj nepriateľov. Kde si? Chlape, pome. Sem poď. Poď. To myslíš povedať, že to ako nikto není? No už som sa zlákal. Jeden, druhý, tretí. OK. Tam som videl štvrtého. To vyzerá byť ešte OK. Nevyzerá, že by ich tu bolo nejak... Že kurevský moc alebo tá... nič som nepovedal. OK, rip. OK, takže ešte aj alarm, super. Mohol by si umrieť, ďakujem. Utekaj. Zabijo. Dobrá cica. Zlá cica! Dobrá cica. Opäť zlá cica. Zlá cica. Are you fucking kidding me? Stačilo. Díky. Očkaj, ja vás najprv musím vylútiť, pretože potom zmiznete a ja budem musieť platiť za náboje. A ja som už grloš. Are you fucking kidding me? Vážne si mám skurvené RPGčko? No. Asi tak. Okay, tu je ďalšia nejaká misia. It was supposed to be an easy job. Go down into the Wellington mine, gather supplies, get out. But then the cult showed up and everything went pear-shaped. I barely got away. Now this metal's back in our hands. Okay, takže samozrejme zase ja mám ísť do toho. No dobre, no. 450 za náboje, jebeti. To kde ja mám nabrať také peniaze? Ten čo tam? Ja si to nehám do prdele, to nie je zlé. Ale mám len 3 rakety, no. No dobré, ja to vymením. Aj keď s RPGčkom behať by nebolo asi zle, ale... Chápeš, málo raket. Môžem si to zobrať? Jak máte? Piču mám. Teda nemám, ale ako... Haló?
Jak si to ekvipnem? Jo, takto, aha. Nice. Ale nie. Ten som aj tak všimne. Čo je toto? OK. Objavená nová sektárska stavba. Jaký behop? Halo? Uhni. Uhni! Ty svinia! Prašina, mizni odtiaľ. Čo je? Did he tattoo you? Fuck. I can't imagine someone doing. Uhni, ja potrebujem tu. Kde je to letadlo? OK. To letadlo sa vyjebalo na to. Vyzerá to tak. OK, tak naša posledná zastávka. Vyzerá, že je Seedu Ranch. Yeah. Odmienný rýchlik. K dispozícii nabiť. OK. 400 bodov odboje. Cool. Ježiš, ale to je 3 kila, kujo. Ťaľ to do prdele. Kde to má najbližšie nejaký teleport? Kde to vôbec je? Ja až tu... Ježkovi koule. Zbierateľská komiksová knižka, čože? To chcem. Ale budeme si musieť štopnúť nejaké auto. No čož, štopneme niečo. Crash hry, štopneme. OK, som po miernom crashi hry späť. A hej. A, no čož. Proste je to nová hra, občas to crashne, bohužiaľ, môžeš mať kombi, aký chceš, ale... Hej. Občas to proste crashne. Komiks o Marzu, OK. OK. Bradbury Hawk Ridge. Počúvaj, stoj, potrebujem tvoje auto. Halo. Asi nepotrebujem, no. Oni ho potrebujú viac. Nedoplnilo mi to, aha. Nazdar, hoši. Auto potrebujem. Nejaké. Čo si ty zač? Ja som ho trafil, to som ani nechcel. Čo toto? Aha, modvodia. Kam ideš, do prdele zastav? Kaž, čo tu máš? Dobre, pakeč. Tak nič, no. Počkaj, už sa za chvíľu dostávame k tej tretej. Teraz dokončíme túto misiu a je možné, že... Alebo toto stanovisko a je možné... Do... Piče. A je možné, že... reálne... Už budeme mať... stretko s pánom Johnom. Pretože... Ja si myslím, že tentokrát už nás nechytí. Tentokrát si pôjdeme my po ňoho. Alebo možno aj nás chytí tretíkrát, jak kokot. A kam mám vlastne ísť? Ja sám idem. Tady nejdem, ja to jedem, dobre. Ja tam nejdem okolo nich. Ja ich mám píči. Tak to sa aj tak dostanem na tú cestu, takže to je úplne jedno. Very nice. Jo, toto je ta cesta.
Pohode. To by nepovedal, že nemám vôbec nič. Prdele, kurva. Okej. Okay. Potom sa nechcem baviť. Artyom! Teda boomer samozrejme, alebo boomer je proste boom. Wow! Ja mám chod sa zabiť niekedy. 85% môjho života by som sa chcel zabiť. To je popravde posledné stanovisko, ktoré tu máme, takže dúfam, že bude stať za to. Zatiaľ vyzerá, že docela áno, pretože sú tu traja zatiaľ, štyria, OK. Idem si to obehnúť, aby mi ich Buminko označil. Tým Buminko myslím boomer. Shit. Toto myslíte, toto s nimi to nehali len tak? No dobre. Proste to vy, tak to použijem. Ale len kvôli vám. Jebem si, tu ich je veľa, ale hej. Nevážne, tu ich je docela dosť. Som veľmi dobrý. Fakt talent na túto hru. To koľko ich prišlo? Preživý kokot. OK, ja som si to RPGčko mal asi nehať. Ja som si to RPGčko mal nehať. No. Bože, ja mám jednu raketu. Cool. To je veľce dobré. Lepšie som ho nemohol využiť, zabil som troch. Lol. Nice. OK, jeden. Boomer, máš ho? Druhý. Ja nemám náboje, co prdele. No. Prosím. Jo, to je tá moja ona sniperočka. Cool. Da-da-da-da-da-da. Very nice. Very, very nice. Kupnú ti do vosího hnízda. Počujem, to je zase 300 000 misií. The Laurels called in and told us their bunker had been compromised. Water damage. They've abandoned it, but told us if we can get to it, we're welcome to anything we find down there. Počkaj, teraz sa mi povedomíkalo docela dosť nových zbraní, že? Tým pádom, že som dostal tú trojku v odboji. Aha, ja ju mám.
Počkaj. Čo vlastne chcem? Lepivé dálkové a pohybo. Jo, tak. Toto chcem. Toto chcem, toto chcem, toto chcem a toto chcem. Aj toto chcem. Pum. Všetko chcem. OK, mapa. No jo. Tu je Mustang, cool. Čo je toto? Prosím ťa za misiu. False End. Dostanete sa z False Endu. John Seed vás pozval do False Endu, aby ste káli ze svých hříchu. Ani piču, kamaráde. Jo, by the way, ja to viem končiť dnešnú epizódu. Viem, že bola asi kratšia, ale budem musieť zase opäť ísť z domu preč. Ale, hej. Ešte by som mohol asi 5 minút točiť, ale... už nemám tu moc čo za tých 5 minút spraviť. Takže ak sa video páčilo, určite hoďte like. Ak nie, tak sa podržte žili a choďte plakať do kuta. Ja sa mi lúčim, neserte Batmana, hravajte Pac-mana a pri ďalšom videu zase. Čau, čau.